Svojho času vyzval časopis RAK, Revy aktuálnej kultúry, tých autorov, ktorí tam publikovali, či už publicistické, alebo prozaické, alebo básnické veci, aby napísali niečo o alkohole a malo sa to trošku aj tak vzťahovať vlastným zážitkom. No ja dosť zážitkov alkoholických mám, ale tento raz som spracoval takú tému istého svojho priateľa, ktorého manželka dala na záchytku. Záchytka už dnes neexistuje momentálne, ale zrejme sa aj obnoví a obnovuje. A to bol pracovník, ktorý pracoval v rozhlase a pil celý večer so svojím, ako vravel, najlepším priateľom v živote v staničnej reštaurácii a doviedol ho domov. A teraz on chcel ho predstaviť manželka a ona taký dosť hrubý výraz použila a potom išla, tak povedal si, no pohostím priateľa, spravím hemendex a zrazu mu bolo ľúto, že manželka ho opustila a jej priateľa urazila, tak začal robiť ten hemendex a v jednej chvíli mu všetko prišlo tak ľúto, že hemendex hodil na zem a pokračoval v debate, potom zrazu kto si zacenga a to boli za starého režimu ešte žandári, VB, príslušníci verejnej bezpečnosti. Dobrý deň, súdrovia, dobrý večer, čo si prajete, idete s nami na záchytku. Ja, poďte sa, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže príhody zo záchytky, na ktorej sa zúčastnil a chcel napokon napísať z toho nejaký príbeh. To sa odohráva v tejto alkoholickej poviedke a samozrejme on tam aj fabuloval, pretože vystupuje v takej úlohe nejakého aristokrata, ktorý na záchytku nepatrí. A povedal im tam aj taký príbeh z Revy svetovej literatúry, ktorý práve čítal. A podobné veci sa odohrávajú v tej poviedke. Znova tam ide, mala by výsť tá poviedka v pripravovanej mojej zbierke pros. Znova tam ide o nejaký taký vzťah literatúry, nejakých ambícií a komického poklesnutia až na dno, do disproporcie alkoholickej. A alkohol totiž je téma, ktorou ja naplňam, ospravedlňujem sa za to, ale s istým aj potešením témy svojich prozaických kníh a v tomto prípade to bude priamo až alkoholická poviedka, ktorá však má tu svoju poentu asi takú, že dotyčný protagonista je urazený, že ho bili aj obuškom a bil ho taký človek, ktorý mal také veľké, veľmi nízke čelo, že hovorí, že nezostalo dosť materiálu na mozog. Všetko zabrali ručiská, všetko zabral nosisko, všetko zabrali ramena, ale čelo mal nízučké. A potom sa pokúša písať o tom, o tejto udalosti poviedku, ale to je v časoch, keď štát žiada od spisovateľa ideu a nevie, akú ideu tomu dať, aby to obstálo.